Chceš si vyskúšať minihru, ktorá ti môže naozaj vyniesť veľké výhry? Pozri sa do popisu videa. Nájdeš tam odkaz na Chicken Road 2 s uvítacím bonusom až do výšky 500 eur. Teraz je ten správny čas otestovať svoje šťastie. Dnes si povieme o hre, ktorá si získava čoraz viac fanúšikov medzi milovníkmi online minihier Chicken Road 2. Prečo ten ošial? Jednoducho zábavná mechanika, poriadna dávka adrenalínu a predovšetkým možnosť zarobiť si slušné peniaze. Princíp je jednoduchý. Vedieš kurať cez trasu plnú pascí, aby si sa dostal k zlatému vajcu. Hra sa ľahko ovláda, ale pozor, každé rozhodnutie má váhu a čím ďalej ideš, tým napínavejšie to je. Je to dokonalá kombinácia stratégie a šťastia, ktorá ťa núti hrať stále znova a znova. Hráči ju milujú z viacerých dôvodov. Extrémne rýchly gameplay, zábavná kartúnová grafika a inteligentný systém výberu výhier. Môžeš si svoje výhry vybrať kedykoľvek, výhodné, hlavne keď jeden dobrý ťah môže znamenať veľký násobok výhry. Čo Chicken Road 2 odlišuje od ostatných Crash minihier je jej strategická hĺbka. Vyberáš si úroveň obťažnosti, ľahká, stredná alebo hardcore a každá úroveň má vlastné prekážky a násobitele. Môžeš začať pomaly a postupne zvyšovať tempo, ako si na hru zvykneš. Ďalšia výhoda, môžeš hrať kdekoľvek, aj na mobile a všetko beží hladko. Ideálne na rýchlu pauzu počas dňa. Ale pozor, ako každá vysoko volatilná hra, aj Chicken Road 2 si vyžaduje skutočný manažment rizika. Treba vedieť, kedy skončiť, kedy vybrať výhru a nenechať sa uniesť adrenalínom. Pamätaj, istá výhra je lepšia ako prehra na poslednej prekážke. A ak chceš ísť ešte ďalej, existuje aj demo režim, kde si môžeš natrénovať stratégiu bez stresu. Skvelý spôsob, ako sa naučiť rytmus hry a vyhnúť sa chybám. Alternatívy sú, ale len málo ktorá hra dokáže tak dobre skombinovať zábavu, dostupnosť a potenciál výhier. Chicken Road 2 jednoducho trafila do čierneho. A z RTP 95,5% vieš, že každá hra sa počíta. Chceš si to vyskúšať na vlastnej koži? Klikni na odkaz v popise videa. Získaš prístup k Chicken Road 2 a až 500 eur ako uvítací bonus. Teraz je ten správny čas naskočiť do hry. Tak čo? Stane sa Chicken Road 2 tvojou novou obľúbenou hrou? Napíš mi do komentárov a nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti neušli ďalšie herné tipy.